Ahojte, ja som Natália, vítajte na mojom kanáli. V poslednej dobe sa mi nazbieralo viacej knižných prírastkov, tak by som o nich chcela povedať. Poďme sa pozrieť, čo dobrého nového som si kúpila. Ako prvé by som vám chcela porozprávať o komiksoch, potom o mange a vlastne potom by som prešla ku knihám. Najprv som si zobrala dva také menšie vreckové vydania komiksov, ktoré sú teraz novinky. Prvá z nich je Koniec ľudstva. Tam vlastne postavy zo sveta DC sa nakazia vírusom, bude epidémie a vlastne stanú sa zombie. Áno, veľmi ma táto téma láka, takže teším sa. Druhý takýto komiks je Košík a chladnička plná hlav. Vlastne to by mal byť taký kriminálny hororový komiks z pera Joe Hilla, čo je vlastne autor hororu a syn Stephena Kinga, takže už len toto ma nalákalo, že áno, toto potrebujem. Ďalší komiks, ktorý som si zobrala, ale hlavne pre tú kresbu, je Zradné tropy. Toto je taká, myslím, že ako pirátska téma tu je, ale je to akože také cestovanie jedného hrdinu. Aj by som vám niečo ukázala, ale je to veľmi pekné, lebo je to vlastne od ilustrátora Blackseda, čo bol taký kocúr, detektív. A aj táto kresba je taká veľmi krásna. Ako netuším celkovo, o čom je ten príbeh, ale kvôli tej kresbe som chcela ísť do toho. A ďalšie sú mangy. A ako prvá je Chuť podzemia. A to je vlastne taká manga, kde sú hrdinovia, ktorí chodia do podzemí. Tam vlastne bijú príšery, získavajú poklady. A čím idú ďalej, tým sú príšery silnejšie, ale aj poklady sú lepšie. Ale vlastne dostať sa ďalej je náročnejšie, lebo potrebujete aj veľa zásob, čo sa týka vody, jedla a tak. A vlastne naši hrdinovia, niektorí z nich sa rozhodnú, že vlastne chcú sa dostať ďaleko a preto by jedli mäso príšer a tie pripravujú počas cesty. Ja som to začínala pozerať ako anime a mne sa to páčilo, potom som dáko prestala, ale ja to radšej čítam, tak sa veľmi teším, že máme teraz český preklad a môžem si to prečítať. A potom ďalšiu takto mangu, ktorá ma veľmi zaujala, je Twisted Wonderlands. A ja mám veľmi rada všetko, čo sa týka krajiny zázrakov, čiže teším sa, že je dáka manga, myslím, že tam je spojená s dákou školou v tej krajine zázrakov, takže teším sa. Mám prvú a vlastne druhú časť. A poslednú takúto mám manchu, druhú časť Kráľa všetkých developerov. A prvá sa mi veľmi páčila, to je vlastne taký príbeh, kde náš hrdina sa dostane do knižky, ktorú čítal, ale nestane sa hlavnou postavou, ale stane sa vlastne vedľajšou postavou, ktorá tam ani nebola taká veľmi dôležitá, aj sa nesprával najlepšie, ale on so svojimi vedomostiami to chce napraviť. Sú to aj také mechaniky z hry, že môže zlepšovať svoje schopnosti, keď bude niečo robiť. Má to aj také malé zvieratka, ktoré mu môžu pomáhať, môžu sa stávať väčšie a pomáha mu vlastne tento rytier, ktorý je hlavnou postavou toho románu, ktorý čítal. Ale je to super, také zábavné, oddychové, veľmi dobré. Tak prejdeme potom na knižky. A ako prvá je Dohoda rúží. A táto knižka je strašne krásna. Ako čo sa týka obálky, oriensky, dokonca aj tu má takto art. A ja som dostala aj takýto art ako záložku, môžeme povedať. A ja som veľmi túto knižku ani neplánovala čítať, ale je taká pekná, že som sa rozhodla, že idem to skúsiť. A vlastne je to také romantázy, kde sa naša hlavná hrdinka bude účastniť súťaže o ruku princa a myslím, že to by mala byť taká ľubostný trojuholník, tak som zvedavá, že aké to bude, dúfam, že celkom fajn. Ďalšie som si zobrala romantiku Bourbon a lži, kde vlastne pôjde o takú romantiku z malého mestečka spojenú s robením alkoholu a naši hlavní hrdinovia budú mať také tajomstvá, ktoré časom budú vychádzať najavo. Tak som zvedavá, aký bude medzi nimi vzťah. Čakám nejaké spicy scény a niečo také oddychové. A
Potom ďalšia kniha je taká, ktorú ma presvedčili dievčatá kúpiť si. Ja som ju veľmi neplánovala, lebo ja také mafia románc nečítam. A vlastne ide o knižku s botanicťou, ktorá je tiež strašne krásna, čo sa týka obálky, oriezky a vlastne aj vo vnútri má také pekné obrázky. A ja som to najprv veľmi nechcela čítať, lebo hovorím, že tie mafia romancie ja veľmi nemusím, ale zaujalo ma to, lebo mi tvrdili, že táto autorka je strašne super a tiež čakám, že to bude také spicy román o vzťahu dvoch ľudí. Myslím, že tam je dohodnuté manželstvo, tak teším sa. A ako ďalšiu som si zobrala takú trilógiu, je to vlastne také dark romantasy, volá sa Jaga a Diabel a inak sú tie knižky akože riadne veľké. A vlastne o tomto neviem tak veľa, čakám také spicy scény, ale myslím, že to bude dosť také aj krvavé dark romantasy. Mala by tam byť aj slovanská mytológia a vlastne naša hlavná hrdinka by mala uzavrieť dohodu s diablom, takže tam bude niečo také, ale nečakala som taký objem. To je prvá. Potom druhá. A tretie trošku menšie ako keby. Takže, no ale to bude asi také dlhšie čítanie. Uvidíme, aké to bude. A potom je tu taká knižka, Čo záved spojil. Je to veľmi taká pre mňa netypická kniha. A najprv som nevedela, že či ju chcem, keď je takáto obálka zaujímavá. Ale mala by to byť taká rodinná dráma. A má to veľmi, veľmi dobré hodnotenie na Goodreads, tak som si povedala, že idem to skúsiť, prečo nie. Knižka je inak veľmi pekná, má krásnu oriezku a vlastne takéto predsádky má krásne a jedné druhé. A dostala som k objednávke aj takúto záložku. Tak som veľmi zvedavá, že aké tam bude. A ďalšiu knihu som si zobrala Pokračovanie Iskry večného plamenia, lebo mne sa veľmi páčilo. Najprv sa mi Iskra, ten začiatok nepáčil, ale potom sa to tak super rozbehlo a úplne mi zašiel štýl autorky, že som potrebovala druhú časť. Prvá končí tak, že treba ďalšiu. Tak, mám, teším sa, to je tiež také romantasy. A ďalšie knižky, ktoré som si zobrala, je taká dilógia. Prvá časť sa volá Železná vdova. Je to vlastne také sci-fi s východoazijskou mytológiou. A na túto knihu ma nalákalo hlavne to, že má to spoločné momenty s filmom Pacific Rim, že vlastne sú tam obrovské roboty, ktoré musia bojovať proti iným robotom, aby zachránili ľudstvo. Ale vlastne v tejto knihe je to tak, že pri ovládaní toho robota často žena zomiera, že vlastne na jeho ovládanie potrebuje byť, že musí byť pilot muž a žena, musia byť obaja a často sa stáva, že tá žena to nezvládne a zomrie. No a naša hlavná hrdinka sa vlastne ide pomstiť za smrť sestry a chce sa prihlásiť na takúto službu. A ako sa jej príbeh vyvinie, to vidíme. Je to veľmi silná hlavná hrdinka, veľmi je to také utláčanie žien a sú tu tie boje s robotmi. Som vlastne v polke prvej knihy a zobrala som si hneď aj druhú. Poviem, že preto, lebo bola dobrá zľava, hej. A táto má aj krásne také obrázky. Prvá to nemá, ale táto druhá, hej. A je to fakt také krásne. Som rada, že to má táto knižka. Takže určite budem čítať obidve knihy. A ďalšiu knižku mám v ukrajinčine. Je od Ebi Jiménez, volá sa Friendzone. Táto kniha je aj v českom preklade. Ja vlastne o nej neviem nič, lenže je to romantika. A túto autorku chcem dlhšie vyskúšať, lebo ju každý chváli, že je veľmi dobrá. Tak ja chcem vedieť, že či mi sadne alebo nie. Potom ďalšia je Ski Shade
A vlastne to je tretia časť Lightlarku. Toto som veľmi potrebovala, veľmi sa na to teším. Ja som určite tým Grimheim, to úplne samozrejme. A určite to budem čím skorej čítať, to je tiež také romantasy. A veľmi sa mi páči. A ďalšia knižka, ktorú som si zobrala, je Viazač vln, čo je vlastne tiež pokračovanie. A je to vlastne druhá časť. Prvá časť bola Spriadačka vetra. Je to tiež také romantasy spojené s ovládaním živlov. Bolo to celkom fajn, ale ja som prečítala stále len polku prvej knihy, ale určite to dočítam a teším sa na ďalšiu. A musím povedať, že veľmi ma v tejto druhej knihe potešilo, že je mapa. Úplne super, lebo v prvej nie je. Čiže, a to mi tam veľmi chýbalo, takže perfektne, že tam je. A potom ešte posledné 3 knižky v anglickom jazyku, ktoré som si kúpila dnes. Ja som vlastne plánovala, že si kúpim len jednu. A vlastne, že to bude Anathema, to je vlastne také, malo by to byť také gotické, mysteriózne fantasy. Ja popravde ani veľa o ňom neviem, ale ako krásne vyzerá. Ale malo by to byť niečo také, že naša hlavná hrdinka je ohrozená na živote a dáky prekliatý chlap ju bude chrániť, lebo v jej krvi je niečo, čo by mohlo zrušiť jeho prekliatie. No čo viacej mi treba. Hej, určite teším sa strašne. A ako som tam pozerala tie knihy v anglickom jazyku, tak som našla ešte 2. Najprv túto Smoke and Scar. A o tejto knižke tiež musím povedať, že až tak veľa neviem, ale hlavná hrdinka má vyše 200 rokov, má krídla, hej, a ona je tá silná a v princípe taká morálne šedá postava, čo úplne super. A hlavný hrdina je rytier mladý, hej, nejako 20 niečo ročný. A myslím, že tu musia sa zúčastniť takých smrteľných úloh, aby zachránili svoje kráľovstva. Fakt naozaj sa teším na to. A to by mal byť taký, že super slow burn, čo som pozerala. Takže chcem vedieť, že čo to je. A už keď som odchádzala, tak mi ešte ponúkli jednu knižku a ja som nevedela odolať. A to je vlastne Hopeless Necromantic. A musím povedať, že toto mi stačí, že on je nekromancer, ona je tiefling podľa všetkého a ak spolu budú mať taký vzťah, tak úplne že pecka. No a vlastne v tomto príbehu by mal on zastaviť armádu mŕtvych predtým, než prekročia hranice kráľovstva. Ale či to vyjde, či to nevyjde, či je tá misia odkázaná na neúspech, uvidíme. Ale krásne to je, no chcem si to prečítať. Takže, a to je vlastne všetko, čo som si kúpila v poslednej dobe. Čítali ste niečo z toho? Láka vás niečo? Povedzte, napíšte mi, ak sa vám video páčilo, tak mi dajte like, dajte sledovať kanál. Do ďalších stretnutí, ahojte.